Poďte. Čus lidi a dneska ideme hľadať duchov. Ideme hľadať duchov, ideme tuto hľadať, ideme tuto skaly. Už sme tu včera boli s Vilom, tu môžete mu dať ano, na kanál William Križan. Ja natáčam, sa môžete aj do mojho videa pozrieť. Skúmavať, ja natáčam úplne to isté, takže to Čaute, takže dajte aj mne odber a like a dajte aj jemu. Tak môžeme sa ísť na to vrhnúť. Keby ste sa pýtali, dávam do komentáru, jak sa volá, ale poviem aj teraz, je to William Križan, tak mu dajte like a odber a tak čaute. A našli sme tu horelo a našli sme. Je to veľmi creepy. Nevieme, čo máme robiť a sme tu sami. Čaute. Toto tu bol, oheň tu bol zapálený v ohnisku, normálne túto. A tu je lepka, No, to tak, biele. no počkajte. Priblížim vám to, Alex nabok. Tu vám priblížim, toto je zo spodu tá lepka. A takto. Tak môžete posúdiť v komentári, či je to creepy. A my teraz ideme skalami tam hore, lebo sme tam videli kríž nejaký a dali sme to dávať, čo je to a vyšlo nám latinsky, takže ideme to ešte dneska preskúmavať. Ešte včera večer, keď sme prišli odtiaľ, to kde sme, tak nám vyhľadali títo chalandu Alexa, Kiko, nejakého amerického youtubera, ktorý vraj tieto všetky veci urobil. Takže uvidíme. A vraj keď spojíme nejaké kamene, tak nám vidie nejaká veta. Ale ja tomu ani neverím moc, tak uvidím. A niekde... Tak prepáčte, mala chyba. Nenašli dvaja, ale Na tie kríže červené, oni boli hnedým napísané, takže je to zasúšená krv, takže asi takto môžeme si nejako vidieť. A ideme sa na to vrhnúť. Takéto kosti to napočínajú. Tak, toto sú vraj, sme tu mali sme tu Vilovú mamu a hovorila nám, že sú to nejaké kosti z kozy, či čo. S kamzikou možno, to je jedno. Ale je to lepka a chodia, je to dosť creepy samo o sebe. Aj včera bol Vilo bol zakliatý, lebo keď spadol Alex, šiel mu pomôcť, tak akurát aj Vilo spadol a jeho sme museli tiež zachraňovať. Tak dúfam, že sa... No dvakrát sa to už stalo. Ale Kiko spadol ináč. Kiko spadol, keď už bola ich mama. Tak uvidíme. Ale vysoké, takže asi tak nejako. No, bude to. Na tejto výprave sme tu